Som Silvia Tilš a vytvorila som projekt Zdravé rodičovstvo. Možno aj pre mamu, ako si ty. Pre mamu, ktorá chce mať istotu, že to, čo robí, robí skutočne správne. Pre mamu, ktorá nechce stráviť noci tým, že bude plakať a premyšľať, čo mohla urobiť inak. Ja veľmi v dnešnej dobe vnímam neistotu mladých maminiek a keď som ja sama pred 12 rokmi mala svoje prvé dieťatko, tak musím povedať, že síce do pôrodu som bola dokonale pripravená, ale to, čo nastalo potom, ma celkom prevalcovalo. A preto som tu pre teba, aby som ťa nasmerovala v oblasti prípravy na babetko, v oblasti prípravy na pôrod, pretože ten môže byť skutočne krásnym zážitkom a hlavne tým, čo príde potom. Či už sa bavíme o dojčení a zdravej výžive celej tvojej rodiny, alebo sa bavíme aj o vzdelávacom programe Mozaika zdravého rodičovstva, kde sa naučíš aj ako správne postupovať pri výchove tvojich detí, ako im pomôcť prírodným spôsobom, keď riešiš nejaké tie boliestky u tých detí, ale možno aj to, ako sa stať spokojnou mamou, ako pracovať so svojimi emóciami, ako sa možno na materskej seba realizovať. A toto všetko nájdeš v kocke práve u mňa v projekte Zdravé rodičovstvo. Ak to tak cítiš a chceš sa pripojiť k nám, chceš sa pripojiť k mamám v rámci mojej komunity, s ktorými zdieľame spoločné otázky, radosti aj starosti, tak neváhaj sa pozrieť do môjho menu a vybrať si tú cestu, ktorou u mňa začneš. Teším sa na teba.